Takže ahojte, ja som Patrik Popelič a dnes by som vám rád predstavil video recenziu na túto magnetickú stierku s filcov. Ja ju bežne používam pri práci, dokonca používam väčšinou dve. Pekne si ju prichytíte na hociakú ktorú kovovú časť auta. Používam dve, pretože keď lepím celý diel, tak jednu si dám na pravú stranu, alebo proste nech ju mám bližšie po pravej strane, druhú si dám po ľavej strane alebo na diel. A využívam preto dve. Táto stierka má magnet a vďaka tomu samozrejme drží na kovových častiach. Nevýhoda je pri nárazníkoch, ktoré sú z plastu a tam mi to chýba pri lepení tých nárazníkov, že si ju neviem vlastne priložiť o nárazník, aby mi ostala držať na tom nárazníku. To je jediná taká nevýhoda, nie stierky, ale v podstate tých nárazníkov, že sú z plastu. Táto stierka má jemný semišový filc. V podstate táto je už používaná, to je moja. Ale tu máme nové stierky, tie majú jemný semišový filc, robí sa s ním výborne. Neškrábe fóliu, je fakt asi najlepší z tých filcov, s ktorými som robil. A ja ho ešte striekam priebežne vodou, kvôli tomu, aby som vlastne nepoškrábal tú fóliu pri lepení. Čiže priebežne ako lepím, tak striekam vlastne na filc vodu a keď vidím, že trošku zaschýna, tak znova ho nastriekam a lepím ďalej. Tak sa vlastne zabráni tomu, že by sa poškodila fólia pri lepení, že by sa poškrábala. Čiže, ako vidíte, drží tu, hoci kde ju položíte, okrem plastov. A túto stierku si viete kúpiť v našom e-shope tajšifolie.sk, ktorý prevádzkujem a verím tomu, že hneď ak si ju kúpite a začnete s ňou pracovať, tak si ju obľúbite tak, ako som si ju obľúbil ja a možno aj budete už používať inú. Takže to je všetko a vidíme sa pri ďalšej recenzii. Ahojte.